Keď sa minulý týždeň postavil pred súd v prípade vraždy Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej, v prípade obžalovaného Mariana Kočnera a jeho údajných spoločníkov, s veľkým záujmom som si vypočul jeho výpoveď. A Práve preto ma to zaujalo a zaujalo natoľko, že som sa rozhodol dnes pozvať do tohto podcastového štúdia a doktoranta odborného asistenta Filozofické fakulty Univerzity Komenského a v tomto prípade hlavne člena týmu, ktorý skúmal komunikáciu medzi Marianom Kočnerom a Alenou Žužovou. Ja sa volám Samuel Migal, som redaktorom spravodajstva televízie Joy a mojim dnešným hosťom je doktor Matej Karasek, ako som už spomenul, z Filozofickej fakulty Univerzity Komenského, ktorý bol teda jedným z členov týmu, ktorý, ktorému prešla cez ruky komunikácia Mariana Kočnera a Aleny Žužovej práve v období pred a po vražde novinára Jana Kuciaka a jeho partnerky Martiny. Uh, vítajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Ja som rád, že ste prišli, že ste ho prijali. Uh, ja by som sa chcel tak na začiatok... Uh opýtať, ako ste sa vlastne dostali do toho týmu, ako to tam celé vzniklo, keby ste mohli opísať táto komunikácia prišla vám na fakultu, ako to celé bolo? Ja by som možno na úvod povedal takú technickú poznámočku, že teda vy ste spomenuli, že sa bavíme o komunikácii medzi Marianom Kočnerom a Alenou Žužovou. A ak dovolíte, ja sa budem baviť v rozmeroch účastníka a účastníčky komunikácie tríma, lebo tá samotná ríma sa ešte na tomto obnovenom, v tomto obnovenom e, súdnom procese nečítala. Takže a budem sa držať pravidiel hry a teda hovoriť o účastníkoch komunikácie. Ja som si to aj všimol na tom procese, že neboli konkrétne mená pri čítaní tých jednotlivých správ, ale boli ako keby šifrované nejakým kódom, takým, aký vyplýva v podstate, aký je priradený k jednotlivým správam v tej aplikácii alebo z tej aplikácie. Áno, presne tak bol, bol to v podstate identifikačný kód a teda je to nejaký, nejaký súbor písmen a číslic, ale teda my ho nebudeme takto komplikovane tento, tieto číslice a písmena vyratúvať, ale teda budeme sa baviť takto, ako ste si možno všimli na tom počas toho pojednávania, tak Marian Kočner v podstate sa netajil tým, že je účastníkom, ale on teda tým, že je primárne dotknutý tou vecou, tak on si to môže dovoliť. Však my teda sa budeme vyjadrovať radšej takto. A čo sa týka tej vašej otázky, tak mne sa k tomu viaže jedna spomienka, že som sa pripravoval pred prednáškou z môjho predmetu Symbolická antropológia. Mal som práve vtedy rozprávať o semiotike, čo je veda o znakoch, znakových systémoch, o symboloch. A cez prestávku pred prednáškou som si čítal noviny, kde sa písalo práve o debate na súde, ešte v tom prvom procese, v ktorom teda boli obžalovaní, neboli uznaní vinnými a čítal som si teda o debate na súde o tom, ako sa dohadujú vlastne tie jednotlivé strany a toho, toho pojednávania o významoch alebo o tom, že či je niečo šifra a vtedy som si neodpustil na tej prednáške, na ktorú som potom išiel tento článok spomenúť pred študentmi a neodpustil som si takú poznámku, že keby naša spoločnosť toľko nepodceňovala humanitárne odbory, tak by možno práve na ten a, súd bol prizvaný niekto, kto sa takým veciam ako je napríklad semiotika, znaky, znakovosť a venuje a kto by mohol poskytnúť a, alebo prispieť do tej debaty a, takými... A vedeckejšími argumentmi, na ktoré sa prišlo cez nejaké také adekvátnejšie alebo relevantnejšie vedecké metódy. No a to som ešte netušil, že teda o neviem príliš, že rok na to budem členom týmu, ktorý vypracoval. K tomu teda došlo, ako sa vlastne sformoval tento tým. Ja som zachytil tú informáciu, že tam bolo viacero vedných odborov zastúpených, koľko mal členov, kto viedol vlastne tento tým a ako vyzerala práca. A Presne tak, bol to sedemčlený tým. A s tým, že ten, ten podnet k vytvoreniu takéhoto týmu prišiel zo strany prokuratúry, ktorá oslovila pána rektora Komenského univerzity. A ten teda ďalej a delegoval úlohu na pána dekana Filozofickej fakulty, ktorý v podstate zostavil tým z ľudí, ktorí sa nejakým spôsobom vo viacerých vedných disciplínach venujú komunikácii venujú znaku, venujú symbolu. A teda bol som oslovený aj ja by som sa stal členom tohto týmu, ktorý teda pozostával z ľudí zastupujúcich vedné odbory, ako je religionistika, etnológia, ako je logika alebo sociológia. Uh -huh. Vy ste sa teda stretli, ja si to predstavujem, snažím sa to tak nejako vizualizovať v jednej miestnosti a zrazu vám tam prinesli hrbu strán. Pokiaľ si dobre pamätám, to číslo bolo 83 tisíc správ ktoré vám prišli cez ruky a vy ste sa jednoducho do toho zahrzili, začali čítať, ako to vyzeralo vlastne. No v prvom rade, presne ako hovoríte, začali sme to čítať, pretože sme potrebovali v tom prvom slede vedieť, čo sa tam vlastne píše. A potom sme, dá sa povedať, potrebali do toho systému nejak preniknúť. Lebo aj taká komunikácia v tríme, aj tých 83 tisíc správ, je určitý systém, ktorý má svoje pravidlá, ktorý nejakým spôsobom funguje. A do toho systému samozrejme na prvý pohľad je veľmi ťažké preniknúť a pochopiť ho. Čo sa ukázalo ako efektívny spôsob, ako preniknúť do toho systému, je hľadať nejaké chyby v tom systéme. Chyby, nejaké nepravidelnosti v tom systéme, pretože každý systém takéto nepravidelnosti alebo takéto chyby má. A tak sme začali v podstate nachádzať isté komunikačné nedorozumenia medzi účastníkmi. A to bol jeden moment, kedy sa začalo ukazovať, že by sme sa naozaj mohli rozprávať v pojmoch šifier, hej, alebo teda účastníci. Ja musím ale doplniť, že vy ste dostali úlohu od tej prokuratúry nie skúmať obsah, ale potvrdiť to, že sa bavili v tých šifrach. Presne tak. Presne tak. My sme nemali za úlohu nejakým spôsobom pre, prekladať významy, keď to tak poviem. A my sme mali za úlohu jednak odpovedať na otázku, či sa dajú niektoré pasáže v tej komunikácii v tríme chápať inak ako doslovne. A či sa takéto pasáže následne dajú vnímať ako šifry. A potom tá, tá, tá posledná taká z tých zásadných úloh bola, že tieto šifry nejakým spôsobom zobraziť na časovej osi. Takže my sme tým pádom začali hľadať uh, isté, povedal by som to, také, také, také narušenia, nejaké významové, nejakej semantickej a logickej kontinuity v tom prúde uh, tej komunikácie. Hľadali sme tie spomínané chyby v systéme a hľadali sme, uh, na základe akých mechanizmov sa tie šifry môžu vytvárať. Na toto veľmi uh, ako taká pomôcka uh, poslúžili prezývky, ktoré účastníci komunikácie a dávali niektorým osobám, ktoré sa nám podarilo v podstate stotožniť. Ktoré tam boli také tie najčastejšie. A veľmi často bola prezývka Gambino napríklad, alebo Lipstein, tá teda jednoznačne... To môžeme poukazoval. povedať, alebo ja to môžem určite povedať z tých skúseností, že tá zrejme prislúchala súčasnému špeciálnemu prokurátorovi Danielovi Lipšicovi. Ja to môžem povedať s úplnou istotou, pretože my sme neporovnávali len samotný text, ale aj to, čo mu sa hovorí, paralelný text, napríklad prikladali účastníci komunikácie a linky na novinové články. A bol tam jeden moment, kedy úplne preukázateľne Teda sa ukázalo, že sa naozaj bavia o pánovi Lipšicovi. A keď v debate bol priložený aj link na článok, ktorý práve o ňom pojednával. Potom tam boli asi aj ďalšie mená rôzne z politického alebo podnikateľského prostredia, za ktoré sa skrývali asi nejaké významy. A niektoré mená boli samozrejme použité tak, ako naozaj znejú, ale niektoré boli ako prezývky. Ale tam je oveľa dôležitejšie to, že na základe mechanizmov, ako sa tieto prezývky vytvárali, sme dokázali možno nahliadnuť aj do toho, ako by sa mohli vytvárať, aké mechanizmy by mohli existovať pre iné šifry. To som sa chcel presne opýtať, že ako to mohlo vzniknúť. Stretli sa predtým, dohodli si tie mená, ako to bude, alebo to vzniklo z nejakého kontextu, lebo keď máme šifry, ako sme zvyknutí, tak musíme mať aj niečo, čo ich dešifruje. Že či to bolo niečo, čo bolo exaktne dané a, a napísané alebo povedané, že toto bude znamenať toto, alebo alebo to vzniklo z nejakej inej situácie. Či sa vám podarilo prelomiť ten kľúč e, toho šifrovania? A na túto otázku vo všeobecnosti nemožno asi úplne jednoznačne odpovedať, a pretože... A... Samozrejme, tam prebiehali aj telefonáty, prebiehali tam osobné stretnutia a dá sa povedať, že niektoré takéto šifry vyplývali situačne z kontextu. Hej. to znamená, že mohli vyplývať aj z nejakých doslovných vecí, ktoré tí účastníci riešili, ale skrátka, keď kontext už nezodpovedal tomu, o čom sa píše, tak im tak vedeli, o čom sa rozprávajú. Takže predsa ste museli aj ten kontext skúmať. Nedá sa asi to šifrovanie dešifrovať bez toho, aby, aby ste neporozumeli tomu kontextu. A ten kontext bol mnohokrát zachytiteľný aj zo za samotnej komunikácie. A poviem vám taký príklad veľmi často a veľmi významne sa tam v tej komunikácii objavoval, objavovali slovné spojenia týkajúce sa napríklad kožných ochorení, ak to tak všeobecne poviem. A tieto čítate v tej, v tej komunikácii, vidíte, že sa nebavíme podľa všetkého len o kožných ochoreniach, pretože Príde tam k správe, kedy účastník píše účastníčke spíš, nespí, treba sa škriabať. Hej. To znamená, že vidíte, že tá nejaká logika a tá logika to, to, to tej komunikácie alebo tých, tých významov a príde tam taký moment, ktorý nie je úplne očakávaný. Tak ak mám kožnú chorobu, tak prečo mi má niekto pripomínať a budiť ma s tým, že sa mám, sa mám škriabať? Ja ale musím pripomenúť, že stále sa bavíme o komunikácii medzi Marianom Kočnerom a Alenou Žužovou, čo vy nemôžete povedať, ale ja si to dovoliť môžem, pretože to s najväčšou pravdepodobnosťou vyplýva z tej komunikácie v aplikácii Tríma. Koľkokrát ste si museli prečítať tie správy, ktoré vám prešli rukami? Ja, ja osobne som to ten asi... Hmm približne 600 stránový text, čítal určite 3 alebo 4 krát a môžeme to vynásobiť 7 členmi nášho týmu. Ale tu nejde len o samotné čítanie, tu ide aj o analýzu toho textu, tu ide o vytváranie registrov a slov a slovných spojení, ktoré... Potom boli následne vkladané do jedného softwaru, ktorý práve slúži na analýzu tých tzv. kvalitatívnych dát, ktorý sa bežne používa v sociálnych humanitných vedách. My sme ho použili tiež. To znamená, nie je to len o samotnom procese čítania, ale aj o hľadaní práve tých šifier o, o, vkladaní tých slovných spojení do, do softvéru a tak ďalej. Čiže to už je v podstate aj na takejto úrovni, že už dokáže počítač vlastne pomáhať pri prelamovaní, prelámovaní, prelomovaní uh, týchto šifier? A nepovedal by som, že pri prelamovaní, ale veľmi významne nám pomohol pri, a, m, pri, pri znázorňovaní frekvencie tých či, mm -hmm. šifier na časovej osi. Samotných nás niektoré výsledky prekvapili, pretože niektoré kategórie alebo niektoré slovné spojenia, niektoré témy veľmi zaujímavo, sa veľmi zaujímavo ukazovali práve v časoch, ktoré boli okolo vraždy Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Ktoré to boli napríklad? A predovšetkým to bola kategória zuby často sa debatovalo, to je známe, o zuboch. A kategória kožných chorôb, exém, svrab, svrbivka, škriabať sa. Ale boli tu aj rôzne výroky alebo témy, ktoré vyjadrovali nedočkavosť. A tí účastníci si často písali o tom, že neviem sa dočkať, kedy už bude o týždeň, neviem sa dočkať, kedy už bude to, alebo kedy bude ono. A v tomto týždni my sme totižto mali rozdelenú tú komunikáciu v tríme na 39 týždňov, týždňov, na takýchto časových úsekov, ktoré sa jednotlivo analyzovali. No a v týždni, ktorý teda sa začínal 15. februára a končil 22. februára 2018, veľmi významne niektoré kryvky z zubov, nedočkavostí, šifier, alebo kožných chorôb vstúpajú a potom po 22. februári 2018 veľmi rapidne klesajú a v, na tej neskoršej časovej línii zrazu už majú len taký ojedinelejší výskyt. Marian Kočner argumentoval tým, že keby on si teda objednal tú vraždu a on to komunikoval, to, čo sme hovorili aj na začiatku, že on teda nepopieral, že by tá komunikácia nebola jeho, tak v takomto prípade on, on tam argumentoval tým, že Predtým sa rozprávali v šifrach, tak aj potom by sa rozprávali v šifrach. Ale tam už sa bavia ako keby normálne o vražde. Čo to môže vysvetľovať tento jeho argument? Alebo nevysvetľovať možno? A viete, či ja by som sa k tomuto veľmi nerad nejakým hodnotiacím spôsobom stával? Toto je skôr podľa mňa otázka na prokuratúru alebo na, na, možno si vypočujeme, teda určite si vypočujeme nejaký finálny verdikt Senátu z špecializovaného trestného súdu v Pezinku. A nám nebolo určené, alebo nedostali, sme, a nedostali sme za úlohu dešifrovať a, to je moja otázka, a... že to je moja ďalšia otázka, že či by ne, možno nebolo na mieste, alebo či by bolo na mieste. Zo strany prokuratúry e, vám rozšíriť, povedzme to zadanie aj o to, aby ste dokázali a dešifrovali tú komunikáciu, aby ste sa vyjadrili aj k tomu obsahu. A rozumiem, kam smerujete, ale a, s, toto opäť by asi bola otázka skôr na prokuratúru, ale teda môžem sa a, podeliť so svojím názorom. A ten je ten, že v podstate neviem si celkom dobre predstaviť, ako by sa dalo preukázateľne na súde dokázať, že toto znamená toto. A ako by Rozumiem. sa dalo preukázateľne ponúknuť nejaký výkladový slovník tých šifier. Skôr možno ten posudok je zaujímavý v tom, že ukazuje ten spôsob, ako komunikujú v... Jednak teda z môjho pohľadu ako spoluautora posudku dokazuje, že sa bavíme o šifrách, teda že tie veci sa nedajú čítať všetky doslovne a ukazuje, ukazuje isté tie časové frekvencie, hej, ktoré teda už je samozrejme na posúdení tých, ktorí poznajú celý ten komplikovaný prípad, aby či im do tej skládačky, do toho celkového obrázku ten náš posudok sedí alebo nesedí. Vrátim sa ešte k jednej konkrétnej šifre alebo k jednej konkrétnej správe, o ktorej síce nepadla rež na súde, ale my sme sa o tom rozprávali. To, bolo, to bola tá krátka správa, kde bolo to číslo a tá smrtka. Ako sa dá vysvetliť šifrovanie možno tejto správy, lebo je veľmi zásadná v čase vraždy Jana a Martiny ako sa, ako sa možno dá pozerať na túto správu vašimi očami? A opäť ja ju nebudem nejakým spôsobom sa pokúšať dešifrovať, ale v čom je zaujímavá a v čom je výpovedná je práve čas, kedy sa táto správa v tej komunikácii objavila. A, a to je práve teda... V, veľmi okolo, okolo vraždy Jana Kuciaka Martiny Kušnírovej. Môže to znamenať samozrejme čokoľvek. Musí to jednoznačne preukázať súd a povedať a rozhodnúť, že či tá správa bola o tom, že treba niečo vyplatiť za niečo, čo bolo urobené, až sa mi to ťažko vyslovuje. V každom prípade takéto skúmanie, aké ste urobili vy, takéto na Slovensku ešte nebolo urobené. Vy ste sa stretli s niečím podobným, povedzme, v zahraničí, aby sa takýto tým ľudí dal dokopy a skúmal takto niečiu komunikáciu? osobne nemám vedomosť o, o, tom, že by takýto posudok niekde v zahraničí neexistoval. A aj som sa o tom bavil s viacerými ľuďmi, ale a ani a, tí tými nepomohli zodpovedať túto otázku, ale viete, svet je veľký a tých rôznych forenzných prípadov je obrovské množstvo, takže vylúčené to samozrejme nie je. Tu je zaujímavé napríklad aj to, že vás síce pozvali, ale vy ste a váš tým nebol ako ználecký. Tam v podstate na začiatku musela súdkyňa rozhodnúť o tom, že či a akým spôsobom to správne zaprotokolovať, aby to bolo v poriadku v súlade so zákonom. A Možno to nie je nejaká téma na diskusiu o tom, že či je takýto vedný odbor, tá komunikácia sa posunula do úplne inej roviny, ako sme boli zvyknutí v minulosti, a že či by to nemalo byť samostatný, možno nejaký forenzný odbor, ktorý by, ktorý by sa zaoberal aj komunikáciou. Určite, ja to tu už veľmi dlho hovorím. Slovensko trošku, hlavne čo sa týka niektorých humanitných vedných odborov, zaostáva aj za svojimi susedmi, napríklad za Českou republikou, v tom, že vedné odbory ako povedzme etnológia alebo religionistika nie sú na zozname forenzných alebo teda znaleckých, znaleckých disciplín, čo naši susedia už dlho majú, ale teda u nás zatiaľ na to len čakáme. Ešte sa vrátim k pojednávaniu s Marianom Kočnerom. Ja som sa už vás na to pýtal, ale pýtam sa ešte raz, aký to bol pocit vy ako vedec, ako človek z akademického prostredia sa zrazu ocitne uprostred súdnej siene a sedí pri Marianovi Kočnerovi, ktorý vám kladie otázky a aj nepríjemné otázky, snažil sa vás tam nejakým spôsobom rozhodiť. Aké to bolo? Tak v prvom rade si myslím, že by nebolo úplne múdre vstupovať do toho celého s emóciami. Treba do toho vstupovať s tým, že si každý robí svoju prácu. Ja si robím svoju prácu, alebo som si robil, že som zastupoval náš tým na súde. Marian Kočner, jeho obhajcov, ja si robia svoju prácu, že sa obhajujú. A ja s tým aj prezumciu neviny. A takže z tohto pohľadu to nebolo nič a ako špeciálne, z nejakého takéhoto ľudského to bol, taký, to bol taký akademický pohľad, toto, čo ste povedali teraz, ale možno tak ľudský, ako vy, keď vnímate aj bez ohľadu na, na vašu profesiu a celý tento prípad od začiatku, ako asi celé Slovensko, že asi tie pocity nejaké zvláštne tam boli. Áno, priznám, že niektoré pocity zvláštne tam boli a trošku ma... Má prekvapila taká tá línia obrany, keď to tak nazvem, ktorú si Marian Kočner zvolil. A možno by som nepreháňal, ak by som povedal, že súčasťou tej, tej línie bola aj taká drobná psychologická hra. A kedy som napríklad videl pánovi Kočnerovi na stole taký zväzok papierov, kde som uvidel svoju fotku a, a nejaké teda a údaje o mne zrejme teda z toho, čo zaznelo na súde o mojej vedeckej a pedagogickej činnosti. A to bolo, také, to, to bolo pomerne zaujímavé a v, sú, v súvislosti s tou psychologickou možno hrou a by som spomenul aj m, také veľmi časté a ironické úsmevy zo strany Mariana Koršnera, ktoré, ktoré mi adresoval. A v poriadku, akceptujem to, ale teda... Nedá mi nepovedať, že osobne z toho ľudského hľadiska mám dojem, že sme sa nachádzali na mieste a riešili sme tému, kde podľa mňa úsmevy a obzvlášť takéto nemajú žiadne opodstatnenie a to platí zvlášť, keď prihliadnem na to, že v tej istej miestnosti s nami sedeli pozostali po Janovi Kuciakovi a Martine Kušnírovej. Ja si neodpustím poznámku, že uh, takéto zisťovanie si informácií o oponentoch zrejme patrilo k bežným pracovným nástrojom Mariana Kočnera, takže asi nič výnimočné ani v tomto vašom prípade. Ja by som sa ešte chcel vás opýtať, ako vidíte teda ďalej možno tento prípad, viem, že asi veľmi ho nechcete nejakým spôsobom hodnotiť, ale či vám toto skúmanie tejto komunikácie vytvorilo nejaký obraz o tom, ako to celé to celé bolo v tomto vážnom prípade. A tu nám myslím, že môj obraz, alebo obraz, ktorý som si ja vytvoril, a nie je až tak zaujímavý, a nie je zaujímavý ani obraz, ktorý si o celom prípade vytvoril ktokoľvek z mojich kolegov v našom týme. totiž ten prípad je veľmi rozsiahlý, veľmi komplikovaný, je tam obrovské množstvo záverov plynúcich z vyšetrovania dôkazov a dokazovaní svedeckých výpovedí. A teda ja si myslím, že zaujímavé bude to, aký obraz sa vytvoril Tvorí v, predovšetkým u troch ľudí a tí sedia v Senáte špecializovaného trestného súdu v Pezinku. Myslíte si, že tento posudok, ktorý ste vytvorili, alebo táto správa, ktorú ste vytvorili, pomôže k tomu, aby sa to skoro a spravodlivo vyriešilo? Necháme sa prekvapiť, ale z, aspoň z takej spätnej väzby, ktorú sme dostali či už z médií, alebo z viacerých strán, tak, alebo zo strany obhajcov poškodených, tak tí tvrdia, že ten posudok je pomerne, vyzerá pomerne zásadnou záležitosťou v celej veci, takže uvidíme, necháme sa prekvapiť. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli. Ja pripomeniem, že môjim dnešným hostom bol Matej Karasek, doktor a magister Filozofickej fakulty Univerzity Komenského, ktorý je a bol členom špeciálnej komisie, ktorá skúmala komunikáciu Mariana Kočnera. Ďakujem, že ste prišli do štúdia. A Ďakujem. Želám veľa zdaru do vašej ďalšej práce. Ja si myslím, že v budúcnosti sa ešte určite budeme vidieť. Ďakujem, že sa tešiť. Aj vám pekný deň.